predvianočné obdobie potvrdilo, že aj v Komárne žije mnoho dobrosrdečných ľudí ochotných pomáhať, členov rôznych spoločenských organizácií, podnikateľov, verejných činiteľov, množstvo rodín, ale aj jednotlivcov, pre ktorých je pomoc ľuďom s ťažším osudom, samozrejmosťou i srdcovou záležitosťou súčasne. Navštívili aj útulok pre bezdomovcov. Jeho obyvateľom priviezli nielen darčeky, ale aj teplé jedlo a hygienické balíčky. K dobrej veci prispeli neziskové organizácie Charita a Porte, reštaurácie Apáli a Fiesta, ako aj podnikatelia už roky známi svojou dobročinnosťou Zoltán Kollár a Ištván Fildeš. Pomocnú ruku poskytli aj poslanci mestského zastupiteľstva, ako aj známi ľudia z oblasti kultúry a médií. Tesne pred štedrým večerom zavítal Mikuláš aj do zápasníckeho klubu Spartacus. Okrem neho privítali aj ďalších hostí, vedenie mesta, majstra sveta v tlaku na lavičke Roberta Švancára a kapitána slovenskej zápasníckej reprezentácie Károja Lendela. Podľa vedenia mesta talentovaní zápasníci priniesli Komárnu množstvo ocenení, šíria súčasne jeho dobré meno vo svete. A vďaka novým oknám, ktoré boli v klube prednedávnom inštalované, sa môžu pripravať na zápasy v zdravšom prostredí. Robert Švancár povzbudil mladých zápasníkov k tomu, aby trénovali poctivo, disciplinovane a potom výsledky na seba nenechajú čakať. Predseda zápasníckeho klubu Spartaku zhodnotil uplynulú sezónu. V priebehu vlaňajšieho roka jeho zverenci vybojovali 5 majstrovských titulov a množstvo ďalších medailových ocenení z rôznych prestížnych zahraničných mládežnických súťaží a Ištván Lievaj dokonca pre Komárnu vybojoval európsky majstrovský titul. Po úvodných príhovoroch mal hlavné slovo Mikuláš. Postaral sa o skvelú náladu a mladých športovcov zabavil aj solami na svojej trúbke. Slávnostná predvianočná atmosféra vládla aj v mestskom klube dôchodcov na Košutovom námestí. Nechýbalo umelecké slovo i spev v podaní žiakov základných škôl i samotných členov klubu dôchodcov. Pani Magdika Kravcová, vedúca klubu, to zhrnula naozaj veľmi výstižne. Otvorili svoje srdcia láske k blížnemu a s touto láskou pripravili aj svoj tradičný vianočný program.
cirkevného školského centra Marianum svojim spevom oživili predvianočné ulice Komárna. Pri svojich spevavých potulkách zavítali aj na mestský úrad a neprišli s prázdnymi rukami. Priniesli nielen vianočné oblátky, ale aj vlastnoručne vyrobené darčeky.